Pred malou chvíľou som si vypočul príhovor amerického prezidenta J.D. Vansa, ktorý oznámil totálny koniec progresívnej ideológii vo svete. Nie len v Amerike, ale aj v Európe. Bol to opäť príhovor, ktorý by doslova a do písmena rozplakal aj slovenských progresívcov. We want your children and grandchildren to be able to raise a family in security and comfort in the country that we all love. That is the whole goal of President Trump's agenda. We have to secure the southern border, and thanks to his actions, border crossings are down well over 90%, and we're just getting started. Americký viceprezident rozprával o tom, že aj v Európe treba skoncovať s ilegálnou migráciou. Proste tá musí skončiť. Nie je možné, aby ilegálni imigranti zaplavovali naše krajiny a ničili našu civilizáciu. You've had the leaders of the West decide that they should send millions and millions of unvetted foreign migrants into their countries. That is the biggest threat to Europe. Rovnako tak je však aj dôležité, aby ľudia mali možnosť o tej nelegálnej imigrácii rozprávať o tých negatívach, o tých rizikách, o tých hrozbách, a práve k tomu je potrebná sloboda slova, ktorú je potrebné v Európe, ale aj na Slovensku obnoviť a zachovať. A práve k tomu smeruje jednak politika Spojených štátov amerických a novej garnitúry Donalda Trumpa a J.D. Vansa, ale takisto k tomu smeruje politika aj hnutia Republika, pretože v tomto máme presne rovnaké názory. The Biden administration did more to destroy free speech, not just in the United States, but also in Europe, than any administration in American history. You're so afraid of your own people that you silence them and shut them up. Na to, aby sa dalo v našich štátoch na Slovensku normálne žiť a najmä aby mladí ľudia mali perspektívu, pretože budú v tom štáte žiť najdlhšie, je však potrebné, aby štáty začali míňať peniaze daňových poplatníkov na potreby a priority ľudí. Nie na mimovládky, ktoré vymývajú mozgy mladým ľuďom, nie na pomoc krajinám na opačnom konci sveta alebo pomoc imigrantom, ale práve na pomoc slovenským občanom. Why are we spending money on progressive modern art projects centered around toilets in Afghanistan? A toto je trošku v rozpore s tým, čo robí súčasná slovenská vláda, ktorá dane ľuďom zvyšuje a sebe zvyšuje platy, pretože americkí republikáni robia presný opak. Znižujú ľuďom dane tak, aby ľuďom zostalo podľa možností čo najviac peňazí v peňaženke. Aby ekonomika mohla fungovať, tak je potrebné, aby ľudia, priemysel, biznis, podnikatelia mali cenovo dostupné energie, aby ľudia mali za čo kúriť, aby podnikatelia mohli vyrábať svoje produkty, chlieb alebo nejaké farmárske produkty, základné potraviny, veci pre bežnú potrebu za čo najnižšie ceny. Za ceny, ktoré si ľudia môžu dovoliť kúpiť. Pretože len takto sa dá vytvoriť spoločnosť, ktorá bude privetivá jednak aj pre starších občanov, pre našich rodičov, ale najmä pre mladých ľudí a strednú generáciu. No a samozrejme na to, aby toto všetko dokopy mohlo fungovať, je potrebné, aby bol v Európe, ale aj vo svete mier. Mier a nie vojna. A práve preto chce nová americká administratíva skoncovať s vojnou na Ukrajine a chce rokovať s Ruskou federáciou. Americký viceprezident to povedal úplne otvorene. Chcú rokovať s Rusmi, pretože s kým iným máte rokovať, pokiaľ chcete teda mier zabezpečiť. Nemôžete rokovať sami so sebou. Because they say, why are you talking to Russia? Well, how are you going to end the war unless you're talking to Russia? You've got to talk to everybody involved in the fighting if you actually want to bring the conflict to a close. And I know the president does. Takže toto je nová americká politika. Myslím si, že v mnohých ohľadoch pre nás inšpiratívna, pre nás motivujúca. No a presne toto je pohľad v podstate všetkých republikánskych strán, ktoré sa tu dnes zišli z celého sveta, aby sme priniesli svetu mier a ľuďom slobodu a prosperitu.